Bildu, pravda o podnikaní. Tradícia a remeslo. To je podnikanie. Starostlivosť a služba iným. Nepracovať v korporáte. Rozhodovať o svojom čase. Čase na prácu. Podnikanie je Miro, ktorý zase mení termín. Účtovníci čakajúci na bločky. Neskoré objednávky, splatnosti, pripomienky, zákazníci, faktúry, termíny, rezervácie, aký e-shop, nedá sa platiť kartou, keď budem za počítačom. Najťažšie remeslo je podnikanie. Rob to, v čom si dobrý. Ostatné nechaj na Bildu. Fakturuj, predávaj, komunikuj v jednom. Bildu.